Jesus, ja si zase nemám čo obliecť. A ty si čo, na prehliadkovom mole? Tieto tvoje otázky. Čo vyťahuješ tie staré oteplovačky? Veď sa balím na ten lyžiarsky. Aký lyžiarsky? Veď striedou ideme lyžovať. Ty budeš lyžovať tak akurát s mopom po chodbe. Čo? Veď som to mala slúbené. Áno, mala, ale za dobré vysvedčenie. Tatko mi to už povolil. No tak ten tu má teda veľké slovo. To akože teraz nemôžem ísť? Ešte raz, aké to budeš mať polročné vysvedčenie? Toto je doslova psí život. Mám na krivo nohu. To je ale hován. Bože, troška zuby. Nie, Martin, my sme na najvyššej výške. Ja neviem brzdiť. Opäť vítajte v Liptovskom Mikuláši, tentokrát v mrazivej edícii zima. Ale najprv sa ideme ubytovať. Toto mi teraz bude Viko. Ahojte, vítajte v našom Liptovskom domove. Úplne milujem ubytovania, ktoré majú vždy kuchynku, pretože si rada robím raňajky alebo večere, alebo len niečo tak pod zub a samozrejme veľký priestor na oddych. Úplne si tu viem predstaviť takú tú riadnu rodinnú komédiu, viete, na Vianoce tu všetci sedia a potom sa pohádajú. Malá, ale šikovná kuchynka, v ktorej si naveríte všelijaké možné dobroty a hlavne je tu umývačka riadu. Veď komu by sa chcelo umývať riad, keď je na dovolenke? A vlastne komu by sa tu chcelo aj variť. Ak by ste tu boli viacerí, tak sa nemusíte byť o jeden záchod. A teraz sa ideme pozrieť hore. Áno, hore. Miesto, odkiaľ si vychutnáte pohľad na Liptovskú Maru. Ložnice číslo 1. Ložnice číslo 2. A ak by ste si hovorili, čo je to za divný šum, tak my máme v kúpeľni výrivku. A za dverami máme saunu. Môžem sa sem presťahovať? Aha. Tu sa budem dnes saunovať. To úplne padne vhod v tejto zime. Zbožňujem tento výhľad na zamrznutú Maru, ale nemôžem ísť ani na balkónik, lebo je úplne zasnežený, takže to by som nebola ja, keby neurobím nejakú sprostosť Martinovi. A hádzať po ňom sneh, keď je vnútri doma, tak to robím najradšej, takže vždy, keď máme na balkóne trochu snehu, tak to schytá. A najlepšie je to ráno, keď ledva vstane a hodiť mu sneh za tričko. To urobím zajtra ráno. Moja obľúbená činnosť, keď prídeme na ubytovanie, je pekne sa vybaliť a hlavne, ja som to už hovorila v jednom vlogu, myslím si, že dokonca aj na Liptove, že ja sa vybalujem len tam, kde vidím, že je to bezpečné, čisté a pekné, takže tu tomu dôverujem a už si druhýkrát dávam sem vlastne veci do tejto skrine, pretože už sme tu boli na tomto ubytovaní, ale to sme si užívali len tak v súkromí. A musím vám povedať o sebe jednu vtipnú vec, že my keď niekam prídeme na ubytovanie alebo všeobecne keď sme niekde, tak ja si vyberám prvá miesto na spanie. Teda vlastne predháňame sa, prvá to vždy poviem, takže nikdy to Martinovi nenapadne, že by to mal povedať prvý, ale moja teória, alebo môj výber spacieho miesta je taký, že nikdy nemôžem byť tam, kde sú dvere, pretože keby niekto sa vlúpe, áno, myslím to vážne, vždy to má tak v hlave, že keby sa niekto vlúpe, tak vlastne Martin je prvý, ktorého uvidia, a ja som až druhá, takže mala by som čas sa skryť. Neviem, prečo by takéto blbosti napadajú, ale mám to tak odjak živá zaumienené, mám to tak odjak živá v hlave, takže vždy si vyberám miesto, ktoré je ďalej od dverí, aby keď sa niekto vlúpe, tak mám čas ujsť. Aj keď by som podľa mňa nemala čas na nič a asi by som len rozlepila oči a niečo by sa udialo. Takže toľko k tomu. Vždy si vyberám miesto pri okne a čo najďalej od dverí. Musím povedať, že Liptovský Mikuláš sa plesol s vianočnou výzdobou, je to tu vážne krásne. A teraz ma kone odveste niekam do tepla. Prosím. Práve sa chystáme na moju najobľúbenejšiu činnosť dňa a tým je jedlo. Ja mám také zaužívané, že keď sme niekde na hoteli alebo jednoducho ideme niekam na večeru, to je jedno medzi ľudí, tak ja som taká, že sa vždy musím pekne obliecť, dať si nejaké pekné šaty alebo sukňu. Je zima, takže som to urobila, takže sukňa, rolák. Už sa neviem dočkať a som zvedala, čo tam bude nájdené, takže vám to určite natočím, pretože jedlo je podľa mňa obľúbená časť aj vaša. Keďže ma nebolo úplne vidieť, tak si hovorím, že vám dám ten, viete, ak sa to volá, že fit check. Toto je moja obľúbená kombinácia celozimná, ktorú nosím non-stop. Vlastne to nosím aj v lete, ale v inej obmene. V zime nosím jednoducho vždy sukňu, rolák, niekedy košelu a sako, ale väčšinou sukňa, rolák a vysoké čižmy buď s opätkom alebo bez opätku a vlastne mám na sebe dvoje silonky, to vám môžem sa aj ukázať, aký mám taký hack, aby mi bolo vždy takto teplo a vlastne mám dlhý kabát až potiaľto, takže mi vôbec nezafúka na žiadnu časť tela. Takže toto je môj každodenný outfit v zime. Na večeru sme si mohli vybrať z takého menučka a ja som si vybrala cviklový šalát s takou tekvicovou espumou, Martin má brinzové halušky a mám normálne, že bezalkoholické slivkové pivo, ktoré je ohriaté, akože ešte do toho išiel alkohol a ja som si dala bez toho, ale je to fakt super, ja som nevedela o tom, že sa dá urobiť teplé pivo a je to fakt chutné, teplichcánky. S tými teplichcánkami, kto vie,
ten vie. Ja už som párkrát spomínala, že nie som úplne saunový človek, ale v tých minus, asi možno že aj minus 10 a možno aj viac stupňov, čo je vonku, si to jednoducho pýta, to obdobie. Tak som si ju nejako, ona sa ešte aj rozosvietila, tak som si to nejako zapla. Vyzerá, že sa to nejako aj nahrialo, tak idem, no svieti, tak to považujem za fungujúce a toto asi znamená, že koľko tam mám stupňov? 58? Neviem, asi hej. Ideme teda skúsiť, či je v tej saune teplo, či som to dobre zapla. Jaj, príjemné teplo tu je. Nakoľko mi steká pot aj po čele a všade ostatne, tak som tú saunu asi zapla správne, takže toto si môžem odškrtnúť z takej tej typickej slovenskej zimnej dovolenky, pretože ja som na takej prvýkrát v živote, lebo sme nikdy neboli niekde, že lyžovať, alebo sa sánkovať, alebo bežkovať a ja som doslova grinch, nie vianočný, ale ja som zimný grinch, ja som nikdy nemala rada zimu, pretože som nemala počas nej čo robiť a ako mala som nelyžovala, sem tam sme sa chodili bobovať niekam na kopec alebo lopárovať. Takže pre mňa je to taký prvýkrát, tak sa to snažím si užiť na maximum, takže dnes si odškrtávam zimnú prechádzku, dobrú večeru a saunu. Uvidíme, čo ma bude čakať zajtra. Teraz vám ukážem jeden tip, ktorý robím už niekoľko rokov a teda je určený pre baby. Ak si chcete robiť nejaké pekné vlny, doma nemáte kulmu alebo jednoducho si nechcete vlasy kulmovať alebo ste niekde na výlete a zabudli ste si ju, tak vám ukážem jeden trik, ktorý veľmi rada robím a je veľmi jednoduchý a rýchly. Budeme potrebovať iba obyčajné ponožky, sponku, ktorou si pripevníme tie ponožky. Ponožku si pripínam tak, že ten koniec, kam dávate prsty, ide sem a otvorený koniec ide dole. Čiže si to takto zachytím, aby mi to držalo. Vlasy som si prečesala, teraz si ich ešte trošku uhladím. Predtým, ako vlasy budete obmotávať okolo ponožky, si ich môžete ešte natrieť olejom, potom to aj tak lepšie chytia a krajšie držia tie vlny, ale tým, že ja som dneska ráno používala olej, tak to nebudem robiť znova. A takýmto spôsobom tie vlasy obmotávam okolo ponožky a veľmi, ako vidíte, je to veľmi natesno, žiadne medzery tam nie sú. Dokončím až úplne do konca. Teraz odopriem túto sponku, tento koniec trošku natiahnem, prichytím si ním vlastne tie obtočené vlasy, použijem trošku aj zuby, ďakujem si tú ponožku na ruku, teraz zamotám dnu, urobím si takúto guču, fakt sa s tým aj v pohode spí, tým, že je to mäkké, sa to tak prispôsobí a tým, že je to aj takto dole, tak vás to netlačí, i keď ja spávam väčšinou na chrbáte, takže mi to je jedno. A to isté zopakujeme na druhej strane. Ja dúfam, že to vyjde pekne, pretože to by bolo smiešne, keby sa mi to teraz nepodarí, inak mám vždy krásne vlny, takže vidíme sa zajtra ráno, dobrú noc. Krásne dobré ráno vám želám, vítam vás opäť v kúpeľni, tak jak sme sa videli večer a ideme rozmotať tieto ponožkové vlny. Ako vidíte, tak v rámci spania sa mi to trošku rozpadlo, ale dúfam, že to bude vyzerať dobre, takže prvá časť. Vydarilo sa. A ešte druhá. Super, dobre, takže spokojnosť, takto si to už len potom rozhrabem, vidíte, rukami, ako to krásne urobilo vlny. Aj ten olej na tie vlasy pomáha, že to tak zafixuje. Ešte vám to ukážem zo zadu, ale akože ja som s týmto veľmi, veľmi spokojná. Toto je úplne super a uhladiť tie vlasy, vyzerá to fantastické, sa tak teším z týchto vln, aké to takto krásne vydá. Dobre, super, ideme na raňajky. Prvá najobľúbenejšia časť dňa, ideme na raňajky a riskli sme to tým, že sme vlastne len túto kúsok a ideme sem dnu na raňajky. Sme to riskli svetri a je mi úspäť na nás ráno. Dúfam, že ma zahrejú nejakým dobrým čajkom a raňajkami chutnými. Začíname pri ovocnom pultíku a tu máme aj studený, kde si už Martin vyberá svoje dobroty a sú to nejaké šalaty. Tieto spicy mám veľmi rada. Potom tu máme pečivo, klasické sladké pečivo, nejaké ranné vločky a má najmilejšia časť raňajok. Toto mám veľmi rada. Grillované zeleniny na raňajky. Odporúčam si každému dať klasika, párečky. A aby som nezabudla, tak tu sú samozrejme čaje, ešte tu sú palacinky a káva a hen tam vzadu sú ešte džusy. Začínam mojou klasickou miskou ovocia. Pokračujeme chodom číslo 2 a ešte som dostala aj takýto fantasticky naložený humus. Prekvapilo ma, že tu mali guacamole, samozrejme tá moja grillovaná zelenina, čerstvá zelenina, a mám tu aj chlebík a dokonca mi dali aj mafiny. Chod číslo 4, káva a muffin. Máme tu fit check číslo 2, tentokrát vhodný na lyžovanie a keby ste vedeli, čo všetko
všetko mám na sebe. Dole na nohách sa nachádzajú ponožky s prímesou vlny. Na tom mám silonky, alebo teda pančušky, hrubé s prímesou vlny. Na tom mám merino, také tie termoprádlo funkčné, viete, iba také tie leginy. Ešte jedny pančušky s prímesou aj trošku asi vlny. Na tom mám samozrejme, čo sú to oteplovačky na lyže, klasika, vodeodolné, všetko možné. Hore mám body s prímesou vlny. Na tom mám bohužiaľ tričko krátke z merino, lebo som si ho pomýlila s tým dlhým. A na tom mám ešte vlastne... Čo mám na tom ešte? Nič? No dobre. Na tom mám teda tento vlnený rubikánsky rolák, ktorý som zohnala v second hande. A na to si dávam ešte túto bundu, ktorá je takisto z vlny, asi áno, 70% recyklovanej vlny. Takže toto mám ešte na to a ešte na to mi ide bunda, ktorú mám zo sekáča a ktorá je teda s kačacím perím vnútri. Takže verím, že mi na tých lyžiach bude maximálne teplo a čiapku mám takisto z vlny, alebo mať nejakú príľbu, predpokladám. Nie, že predpokladám, ale určite. A samozrejme, kňapky, tie palčaky. Dnešný deň začíname v Malino Brdo, dúfam, že to hovorím dobre, a ideme prosím pekne teda lyžovať. Idem si požičať lyže a už teraz som pokakaná, že keď sa vám spustí dole, no dúfam, že si to z minulého roka ešte pamätám. A základom lyžovania sú teda lyže a naproti vlastne, kde sme si vyberali skipasy, tak je aj rovno požičovňa, tá je aj vedľa a my ideme do Lily Sport a ideme si zobrať výstroj. No a pre všetkých, ktorí sa boja otvorených lanoviek, tak tu sú uzavreté, takže veľmi dobrá pozitívna správa. Hneď ako som si obula lyžiarky, tak ma čakala táto extrémna prekažka, ale nejako som ju zdolala a môže sa ísť lyžovať. Verím, že to pôjde úplne skvele. Druhá noha. Išla, to bola lava. No, kúkam, že to je inak strmo. Tak to by ste si možno aj povedali, že wow, aká lyžiarka. No, počkajte, keď ma uvidíte, keď na tom budem stáť, to je pekelný stroj toto. Niekto by si možno povedal, veď henta si ani nezaližuje, ale keby ste vedeli, ak ja mám teraz v sebe adrenalín a strach, tak by ste tomu neverili. Čiže ja takto pekne si urobím pizzu a som safe. Poviem vám ešte tak, učiť sa lyžovať po 30-ke je fakt o hubu. Ale už viem brzdiť, pozrite. Tak, teoreticky to bolo celkom svišné zabrzdenie. Začínam to lyžovanie mať celkom rada. Najhorší je ten koniec, tam sa vždy bojím, že sa zapletiem, že za mnou niekto ide za mnou niekto, no sakry, že ide za mnou niekto. Tak to bude. Zrazenica bude kolóna, zrážka so mnou. Vládla som aj pumu. Neviem, prečo sa to volá puma, lebo mi to pripomína zviera, ale zvládla som aj Je to puma? Aha, tak som to premenovala na pumu, pardon. Tak lyžiarsky neznalec som, čo vám poviem. No tak, prosím, sadni tam. Tuto sú tie cukliky. Mám na krivo nohu. Nie, zase mimo. Prosím. No tak, toto už musím dať do tretice. No tak, krivo. Tento šport má toľko veľa komponentov. Proste všetko možné musí človek držať. Všetko. Dobre, už to ide. Už som pokojná. Kľud. Jedna vec. A na trati máme ďalšiu súťažiacu Višňovská zichádza kopec, ako by to bol jej najväčší životný výkon. Dostáva sa do vedenia, vedie pred svojimi superkami, korytnačkami. Tak toto je jedna z najkrajších výhľadov z lanoviek, aký som kedy videla. Wow, hen tam vzadu v kopce, to je nádhera. Vysoko sme, nepozeraj sa, nehyb sa, Martin. Opáš sa pohľuč. Nie, Martin, daj mi šekvíčke. Prečo sa hombáľame? Nie, fakt, akože toto není sranda, my sme zastali. Ty najhoršie výšky, dýchaj. My tu mrzneme, zavri okno, my tu mrzneme. Prečo to zastalo? Mne zastala aj tá poma. Ja som nevedela, či mám teraz z nej zíza, alebo čo mám robiť, mne zastala a zrazu sa rozbehla a mňa úplne hodilo dozadu. Prečo v tej najhoršej výške? Humpáľame sa, Toto je výška, na akej sme zastali a nehýbeme sa. Ja viem, že som povedala, že ten výhľad je pekný, ale mne stačilo na tých pár sekúnd, ja už chcem ísť dole. Prečo sme zastali, Martin? Čo si myslíš, že sme zastali? Myslíš, že v nás bude musieť vyslobodovať? Ale nie vážne, akože keby sme boli aspoň tam dole, my sme hore. Na chvíľu, veď to už je 3 minúty. Konečne jedlo, ja som si dala strapačky s kapustou a Martin má oštiepok, pečené zemiaky a malinovú omačku, samozrejme čaj, aby sme sa zahriali. A je to tu strašne pekné, tak takú hudbu dobrú hrajú, takže ja sa idem vrhnúť na jedlo. Pardon, idem jesť už. Ani jeden záber neuvidíte. Dovidenia. Nachádzame sa práve v Čudkovskej doline, kde sme sa boli vlastne aj najesť a ideme sa tu teraz trošku poobzerať, lebo tu má byť aj také, že jazero a je tu super kopec za mnou a tu je asi 17 lopárov. Ja dúfam, že môžem urobiť, že
Ja a Zima sme kamaráti. Ale tam je meno. Nie, kolíba, to môžem použiť. Ja neviem brzdiť! Po vyšantení na Hlopáriku sme sa tu išli trošku poprechádzať. Našli sme tu aj takýto krásny rybníček. Dokonca toto je, že kaplnka tuto za nami. A je to tu nádherné, nie je tu žiaden signál. Takže ak sa chcete úplne vyvarovať všetkým telefonátom, buď z práce, alebo ak bude volať kvôli deťom niekto zo školy, alebo vy, deti, ak sa budete chcieť zbaviť toho, aby počuť nejaké ovce. Oni sú zatvorené. Deti, ak budete chcieť, aby vaši rodičia videli vašu EduPage, tak ich zoberte do Čutkovskej doliny. Nie je tu žiaden signál. A objavili sme tu aj moje obľúbené kamošky a toto je asi najkrajšia kravička, akú som kedy videla. To je ale hován. Asi som sa tej kravičke veľmi nepáčila, lebo vždy, keď som sa k nej približila, tak robila. Ja vám poviem tak, že práve sme sa mali spolu korčulovať, len tak trošku nemám korčule a nevedela som, že sa tu nedajú požičať, takže si aspoň takto pozrieme krásne klzisko a keď náhodou budete v Čutkovskej doline tejto zime, tak si určite zoberte svoje korčule a príďte sa pokorčulkovať. Krásne dobré ráno vám želám, my sme boli včera tak unavení, že som neurobila ani rozlúčenie, ale hovorím si, že zo srandu urobím zase fit check číslo 3. Opäť mám na sebe dvoje pančúšky, jedno to termomerino prádlo, na vrchu mám také turistické nohavice, ale sú aj vodeodolné a neviem čo všetko, takže tie ráda používam takto na zimu. Čo sa týka vrchu, tak mám jeden rolák, druhý rolák a toto, to je akoby taká tá vrstva, ktorá ide pod všetko. Potom tu mám fleeceovú bundu, ešte na tú fleeceovú bundu si budem dávať takýto modrobielý rolák. K tomu tu mám ešte jedny hrubé ponožky, ktoré si budem dávať do lyžiarok. Na nohách mám dvoje hrubé ponožky k tým pančuchám. A klasika, na vrch pôjde neprefúkavá bunda, čapica čierna pekne a ešte k tomu mám tie moje obľúbené palčačiky. Takže môžeme ísť bežkovať. Nabalení sme, ak keby sa sťahujeme niekam, ale už opúšťame Maladinovo a dúfam, že čo najrýchlejšie budeme na tom svažiku, kam ideme bežkovať, lebo taká zima ostala, že sa potrebujem veľmi rýchlo zohriať, ale máme v termoske aj čajík, takže dúfam, že bežkovanie dopadne lepšie ako včerajšie moje lyžovanie. Máme tu ďalší deň, ďalšiu výzvu, takže ideme sa bežkovať. Úplne fantastické sú tieto bačkúrky, ktoré som dostala vlastne ako lyžiarky. Vyzerá to úplne inak, čo som čakala. Uzunké lyžičky, ktoré tu majú takú chlupatú, neviem čo to je, takú chlupatinu. Dokonca nám teraz povedali, že kústik sa budeme musieť spustiť z kopčeka, takže ja sa spustím tak po ryti akurát. Ideme na to. Začínam tomu prichádzať na klop, to je také korčulovanie. Ja myslím, že som si našla nový obľúbený zimný šport. Celkom mi to ide. Po 5 kilometroch v nohách sme pri útulni Líška a máme tu takýto krásny výhľad aj na Horehronie. Vidíme tam Brezno v diaľke, krásne kopce a svieti nám pekne slniečko a ohrieva nás. Dokonca sme teda tak dopotení, že nás netreba veľmi ohrievať, ale stojí to za to a musím povedať, že naozaj akože u mňa zimný šport vyhrávajú naozaj bežky, lebo som sa pri tom zapotila, zabavila a ešte to také šup. A môj splnený sen je to, že sa idem pozrieť do útulne horskej. Nikdy som v také nebola a vraj tam aj teplo. Tak ideme sa pozrieť, no dúfam, že pozor, ak je tam niekto vyzlečený. Dobrý deň, poďte ďalej, vítajte. To je pecka, vraj tu dokonca môžete aj prespať. Takže, alebo ak by náhodou sa vám zmenilo počasie, že sa nieko veľmi schladí, alebo nejaká vychrica, tak sa tu viete schovať, dať si tu jedlo a vraj tu vzadu je ešte aj nejaký ohník, takže wow, aj tu je také posedenie. A za tými veľkými dverami je ešte ďalšia takáto miestnosť, kde je aj piecka a je tu naozaj teplúčko, takže keby náhodou, tak sa človek vešiaky na bundy, to som to nečakala. Keď si dáte očistiť nejaký kabát do čistierne, tak vám dajú tento železný. No tak to je úplná pecka a podľa mňa si vlastne na tej piecke viete aj niečo uvariť alebo zohriať nejaký čajík, no tak ja som úplne potešená z toho. A je tu aj karimatka, takže sa tu viete vyspať. Wow, splnený sen. Ja som sa dostala takto do útulne zimnej. Nie, prespať nie, tak poviem na rovinu, prespať neprespím, ale takto sa pôjdem snad na viacero ešte pozrieť. Len tak si bežkujeme a takýto pohľad sa nám naskytne. Tak vám poviem, takéto ticho som už dlho nezažila. To je normálne oáza pre uši, proste nič. Ticho.
Bežkovanie hodnotím na jednotku s 10 hviezdičkami a nie je to posledný krát, čo stojím na týchto, už teraz stojím vedľa nich, na týchto tenučkých, úzučkých a hlavne takých ľahkých lyžiach, ktoré majú túto chlpatinu. Takže ak sa bojíte lyžovať a hlavne toho strmého kopca sa pustiť dole, tak bežkovanie je ideálne pre ľudí, ktorí chcú robiť nejaký zimný šport, ale chcú niečo veľmi jednoduché. Ja som spokojná, budúci rok kam pôjdem? No a o toto všetko som prišla. No tak môžeš ísť na Liptov v lete. Fakt? No, ak budeš mať dobré vysvedčenie. Tak to zase nikam nepôjdem.